Spotrebný úver s úrokom 7% ročne, ale pozor, ten úrok platíš iba prvé 2 roky a zvyšných 6 máš bez úroku. To sa oplatí. Či? Na základe reklamy klient požiadal o takýto spotrebný úver. Keď ale došiel domov, zmluvu študoval viac do hĺbky a niečo sa mu na nej nezdalo, tak mi ju poslal na kontrolu. Po detailnej analýze som zistil, že úrok na prvé 2 roky je až nekresťanských 28%. Zvyšných 6 rokov bolo skutočne bez úroku. Takže 7% bola priemerná úroková sadzba za celých 8 rokov splácania. Banka si totiž to vyrátala podľa štatistík, že najviac klientov vyplatí jednorazovo spotrebný úver po 2 a viacerých rokoch. Banka teda od teba zhrabne všetky peniaze na úrokoch za prvé 2 roky a čo spravíš potom s úverom, ju už nezaujíma, pretože banka už zarobila. Extrém, čo?